To je úžasné. To je taky tvrdý. Ty. Oho. No, to je krásné. A to jsem ještě našel asi 4 také. No to jsem volal, že by přišel, to je ještě větší. No. Fantazia, pozerám to, že by viděl. A kde jste boli, nepověděte. Ne, já nechcem, děkujem, já chodím na hryby, já jsem hubar velký. Toto je najvyšší úlovok v mojej existencii, čo chodím na huby a som sa potešil. Nevošiel mi ani do koša, musel som ho v ruke niesť. A toto bol jeho kamarát do 20 metrov ďalej. A v ruke som ho držal za cestu, som sa bál, že sa potknem a že vlastne ho zničím. No a teraz som si ho donesol, tak kamarátom ukazujem, hubárom, každý sa diví, že taký hryb ešte nevideli veľký. Kilo a pol.